keď som videla tému tohoročnej letnej školy, veľmi ma zaujala, lebo myslím si, že je to téma, ktorá v slovenskej krasnodológii ešte nebola veľmi až taká pretraktovaná. A ja, ak dovolíte, svoj príspevok budem viac menej čítať, s tým, že teda bude vizuálna opora, niektoré časti prerozprávam a tak ďalej. Myslím si, že budete mať z toho lepší zážitok, keď vám budem čítať viac. Téma dlhoročnej letnej školy prekladu je už síce nejakých pár rokov vo svetovej translatológii prítomná, v našom kultúrnom priestore však vo vzťahu k prekladu nebola zatiaľ intenzívnejšie pertraktovaná. A poskytuje tak rozsiahle možnosti realizácie, ako sme vlastne aj videli na tejto, na príspevkoch, ktoré už odzneli, od výskumov zameraných na aktuálny stav v oblasti strojového prekladu, vrátane antiutopických úvah o nahradení živej prekladateľky automatom, až vlastne cez rôzne iné témy, až vlastne po čosi, čomu som sa rozhodla aspoň okrajovo vyjadriť ja. V ostatných rokoch sa čoraz výraznejšie začínajú viesť debaty, nie už však o tretej priemyselnej revolúcii, čo je teda digitálna revolúcia, prípadne o jej aktuálnej kulminácii, ale o štvrtej, ktorá na ňu nadväzuje a ktorú charakterizuje v podstate zmiešavanie technológií, ktoré znejasňuje hranice medzi fyzickou, digitálnou a biologickou sférou. A to som teda nevymyslela ja, to je Schwab a odznelo to na, myslím, Svetové ekonomické fórum, alebo také, čo si možnosti zachytili, bol aj slovenský futurológ Ladislav Hohoš si to všimol napríklad. A teda iniciátorkou tejto zmeny je nielen masová internetizácia, ale aj a predovšetkým mobilnosť pripojenia, ktorá spôsobuje zrastanie a prelínanie sa virtuálneho sveta s mimo virtuálnym. V prítomnom príspevku však nebudem striktne rozlišovať medzi digitálnou revolúciou a štvrtou priemyselnou revolúciou, keďže väčšina fenoménov, ktorým sa budem venovať, je výsledkom a príčinou prechodného štádia medzi týmito dvoma míľnikmi. Možno skôr hovoriť o fenoménoch digitálnej, respektíve informačnej doby. Nekonvenčná, to sú teda niektoré z publikácií, ktoré k tejto veľkej téme vyšli v rôznych vydavateľstvách. Taký úvod, možno taká apológia kratšia, že teda prečo vôbec sa venovať poézii v translatológii dnes. Jedným z inšpiračných zdrojov širokého a výrazne diverzifikovaného poľa nekonvenčnej poézie je v súčasnosti internetové textové univerzum a artefakty, ktoré sú utkané z vláken virtuálnej reality, aj pred prekladateľky kladú nové výzvy, zároveň však ponúkajú nové možnosti. Pár takých textov a prekladov si všimnem i v prítomnom článku. A zdá sa znesú námietky, teda prečo sa dnes, keď sa na rôznych miestach sveta čoraz intenzívnejšie prejavujú dôsledky krízového stavu ekológie, keď populizmus a manipulácia s verejnou mienkou ohrozujú princípy demokracie, keď sa stupňuje atmosféra strachu, ktorá je primárne nástrojom kumulácie moci a zisku, čo sú teda všetko fenomény, na ktorých sa preklad, ale aj tlmočenie, teda dovolím si tvrdiť, intenzívne podiela a ktorých je do veľkej miery aj spoluvinníkom. A prečo sa práve dnes, teda v tejto dobe, zaoberať prekladom čohosi takého bezúčelového, ako je poézia, či dokonca nekonvenčné písanie, čo je teda ešte horšie, áno. A samozrejme, žartujem. Na rozsiahlejšiu apológiu tu nie je priestor. Možno by som hovorila len o troch argumentoch. Ekológia, etika, explorácia. Áno, sú tam preto, že začínajú na E. Ekologický argument, nielen ekopoézia a ekologické motívy v súčasných textoch, a tých teda je nemalo, ale aj samotný estetický odstup od funkčnosti, účelnosti a konzumu sa podieľa na protitlaku brzdiacom pokrok pre pokrok. Niečo ako taký slow language movement, alebo čosi také, hej? Tak ako vieme spomaliť pri, napríklad Michael Cronin mal výborný článok o prekladoch, boli to nejaké blogy o jedle a vlastne koľko výrazov vo svete existuje na pomenovanie a teda aj tie samotné denotáty sa rôznia, kyslej smotany, ale teda nie je to vždy tá istá kyslá smotana, takže to spomalenie aj pri poézii. Etický argument,
Spomalenie vnímania textu a prijatie jeho zložitosti a nedourčenosti, ktoré je nevyhnutné pri zameraní sa na poéziu, dovoluje vymaniť sa z geopoliticky prednastavených kultúrno-interpretačných rámcov a otvára cestu k individualizovanej komunikácii medzi jednotlivcami aj kultúrami rôznych veľkostí. A tretí teda argument exploračný v zmysle, že aj teda poézia a veľmi výrazne táto poézia, o ktorej budem hovoriť, alebo niečo z nej predstavím, je zároveň akoby aj zároveň výskumom, alebo teda nielen skúma svet a aktuálnu situáciu, teraz to nechcem vulgarizovať, že teda to nie je apelatívna nejaká poézia, ale zároveň skúma aj tie možnosti tých digitálnych nástrojov. Takže to by bol tretí argument. A možno ešte by som sa tak krátko k tej digitálnej revolúcii, teda digitálna revolúcia sa začala teda v nejakých tých 50. rokoch, vieme, že už v koncom 40. rokov sa hovorí o strojovom preklade napríklad, hej, ale teda digitalizácia, prechod z analogových a mechanických technológií k digitálnym sa datuje od tých 50. do 80. rokov. V 59. roku napríklad, a teda tá revolúcia, ktorá sa udiala, ktorá mala pragmatické dôsledky, zároveň iniciovala vznik rôznych textov, teda aj ako kreatívny potenciál vzbudila. Toto je text z roku 1959, je to generatívny text, a teda Theo Lutz v tomto 59. napísal program, do ktorého teda vložil korpus, a ten korpus vlastne potom generuje texty. Je to samozrejme experiment, je to hra, ale zároveň je to čosi, nad čím sa určite dá rozmýšľať, ak teda človek je otvorený. A ešte veľmi krátko k tvorivosti. Pri poézii, ktorú môžeme nazvať, že teda nejak nadväzuje na modernistickú avantgardnú líniu v 20. storočí, sa vlastne v ostatných rokoch, no Kenneth Goldsmith je taký trošku populista v tomto, ale teda zavádza termíny, ktoré sú chytľavé. Ale teda pri tejto poézii sa teda spomína aj nekreatívne písanie. Kenneth Goldsmith nadväzuje na Marjorie Perloff, ktorá hovorí o neoriginálnom géniovi. Teda téma môjho príspevku, ako ste si mali možnosť prečítať na prvom slajde alebo v programe, sú texty, ktoré využívajú rôzne apropriačné techniky, teda aj copy-paste, kvázi plagiatorské postupy, koláže, alebo ako to nazveme, rôzne techniky. Kenneth Goldsmith pre takéto postupy zavedol termín nekreatívne písanie. Ale on zároveň vlastne neguje tú nekreativitu. On tieto kurzy viedol na vysokej škole. Neguje tú nekreativitu už v samotnom úvode tejto svojej knižky, pretože vlastne študenti, ktorí s ním absolvovali tento predmet nekreatívneho písania, si vlastne po čase alebo po absolvovaní predmetu uvedomili, že mali možnosť byť o mnoho kreatívnejší, alebo teda, že sa v nich prebudila úplne teda nový spôsob kreativity. Teda tvorivé písanie by sme povedali, že je to písanie, tkanie textu z nových, utváranie nových reťazcov, a nekreatívne je apropriatívne. Tak, ale teda o tej kreativite ešte budem hovoriť. By som sa chcela v krátkosti vyjadriť k básnickým textom s prvkami apropriácie a prekladu aj do cudzieho jazyka. V nasledujúcom texte sa zameriam na vlastný preklad básne do angličtiny, preto krátku úvahu o stratégiách rozšírim o úvahu nad prekladom do cudzieho jazyka. Jednou z etických prekladateľských zásad, ktorá, ako ukazujú aj výskumy, je v našom kultúrnom priestore, ako napokon v malých kultúrach, ktoré sú prevažne importérmi prekladov vo všeobecnosti, tichšie alebo hlasnejšie obchádzaná sú preklady do cudzích jazykov.
Profesionalita je v takých prípadoch pritom najmenej kompromitovaná, ak preklad samozrejme prejde korektúrou, prípadne aj redakciou rodeného hovoriaceho, ktorý navyše ale má jazykové alebo súvisiace vzdelanie. Súčasné technológie, ako sme tiež mali možnosť vidieť dnes aj včera, ktoré umožňujú rôzne spôsoby vyhľadávania kolokácií, fráz, či je to korpus, či je to už len samotný Google, zlepšujú ten výsledok pri preklade do cudzieho jazyka, lebo majú možnosť, vlastne dávajú možnosť overiť frekvenciu, existenciu kolokácie, frázy a tak ďalej. Ale teda to ma dostáva k tomu, že vlastne ak sa pozrieme na apropriatívne texty alebo texty, ktoré pracujú s apropriáciou a na druhej strane sa pozrieme na tú možnosť v korpuse, v korpusoch alebo na internete vyhľadávať presnú frázu, tak vlastne ja som teda dospela súkromne k tomu, ale môžete nesúhlasiť, že pri preklade do cudzieho jazyka, ak teda prekladáme apropriatívne texty a prekladáme ich touto druhou metódou, ja ich ešte popíšem, alebo teda treťou, tak v podstate k ohrozeniu tej, alebo k kompromitovaniu tej etickej zásady nedochádza. A teda to sú také nejaké tri stratégie základné, ktoré mi napadli, ktoré som aj aplikovala už niekoľkokrát, ktoré sa dajú využiť pri preklade takýchto nekreatívnych, apropriatívnych, postinternetových, internetových a tak ďalej textov. Primárne je to semantická stratégia, teda primárne semantická stratégia, to je taký tradičný preklad. S tým sa stretávame aj najčastejšie, keď sa tak pozerám na preklady súčasnej poézie. Druhý spôsob je založený na aproximatívnej simulácii metódy, ktorou vznikol východiskový text. Teda v prípade napríklad Luca by to bolo nahradenie korpusu anglických textov, alebo teda nemeckých textov, by to bolo nahradenie korpusom nejakých slovenských textov, alebo prekladu tej prózy, tam jednu malú Kafkov zámok a tak. A potom samozrejme aj experimentálna stratégia, ktorou sa nestretávame možno až tak často, respektíve možno sa o nej až tak nehovorí. Niektorí teoretici, teoretičky ju odsúvajú skôr do sféry rewritingu, teda prepisovania, samozrejme variácií, alebo prosto nie do sféry translatológie, ale vlastne čoraz výraznejšie sa aj táto forma prekladu začína pertraktovať aj po svetovej translatológii ako takej, nie ako nejaká adaptačná štúdia a podobne. Tam hovoríme napríklad o intersemiotickom preklade, hej, toto je, na tomto príklade mám Klaj, preklad priestorovo špecifický, tak toho on nazval preklad Klajva Scotta, teda od Klajva Scotta ide o báseň Artura Rimbauda. Toto nepoužíval nejaké výrazné digitálne technológie asi, ale teda dostanem sa ešte aj k takýmto textom. Ja by som možno v krátkosti, neviem, ako som na tom s časom. Aha, ja som sa započúvala, tak. Viete čo? Polovici asi? No nie, už viac, už ale hej. Tak môžeme to ešte natiahnuť na takých 5 minút. Tak. Dobre. Dobre, tak ja by som možno len v krátkosti povedala, toto je báseň, jedna z básní, ktorú som prekladala. Je to báseň, ktorá pracuje s apropriáciou. Čo je dôležité, samozrejme, pri každom texte, ktorý prekladáme, je tá východisková, interpretačná a percepčná fáza je nevyhnutná. Pri takomto type textu je o mnoho viac zaťažená intertextuálna interpretačná kompetencia prekladateľky, alebo teda potrebujete vlastne, ak chcete touto metódou postupovať tým druhým spôsobom, tou aproximáciou metódy, ktorou vznikol ten text, tak vlastne musíte dohľadať kontexty, z ktorých bol text vyňatý, zistiť, ako autor alebo autorka pracovali s tými danými reťazcami, kde boli elidované časti, ako sa vlastne napájajú jednotlivé frázy a tak ďalej.
čo je teda súčasťou interpretácie toho textu. Samozrejme, toto je otvorený text, hej, čo teda možno veľké percento týchto textov sú otvorené texty v nemetaforickom zmysle. Podľa mňa je etické zo strany prekladateľa tú otvorenosť sprostredkovať aj pri preklade. Pretože samozrejme pri recepcii, aktívnej recepcii otvoreného textu si text dotvárame aj v tej aj pri preklade. Mne sa zdá, že taká nejaká prototypová verzia prekladu otvoreného textu by mala tú otvorenosť vedieť sprostredkovať. Potom vlastne k tým ďalším podrobnostiam prekladu tohto textu sa môžete dopracovať v písanej podobe príspevku. Keďže už sa mi kráti čas, tak ja by som sa možno dostala k nejakému takému zhrnutiu súčasnej situácie. Teória a metódy prekladu nekonvenčnej poézie sú u nás zatiaľ až na pár výnimiek, napríklad Lenka Poliaková, Jaroslava Šafranková, nereflektované. Prax, čo je napokon bezpríznaková situácia, im do veľkej miery predchádza. Absencia úvah o možnostiach prekladu takejto poézie a neexistencia ustálenejších noriem v tejto oblasti ústi do rôznych prístupov, možno však naznačiť isté tendencie. Napríklad sa ukazuje, že pri prevažne textovo orientovanej poézii prekladatelia najčastejšie siahajú po primárne semantickej, respektíve tradičnej stratégii prekladu, čo ústi do potlačenia tvarových atribútov textu a jeho teda intertextuality, ktorá je spravidla dôležitou súčasťou diela. Osobitný problém, okrem iného aj technického rázu, zo sebou prináša preklad intermediálnych diel, vizuálnej poézie aj vizuálne akcentovaných básní, kde v súčasnosti panuje neistota vo vzťahu k tomu, či také diela vôbec prekladať, alebo k ním pristupovať ako k obrazom a otitulkovať ich. Uvádzam aj príklady, ale to si potom viete pozrieť. Tiež sa ukazuje, nechcem teraz povedať nekompetentnosť, ale teda pri strete s takýmto textom a často prekladatelia a prekladateľky, ak to nie sú teda ľudia, ktorí sa aktívne venujú takejto tvorbe, tak vlastne zostávajú tak trošku bezradní, lebo tá interpretačná fáza jednoducho je problém. A aj samozrejme tie metodologické záležitosti, ako vôbec. Hej. Toto je napríklad preklad, to robila moja študentka v rámci diplomovej práce. To je text Dereka Bolieho Flatland, ktorý si zobral prozaický text a na základe matematickej definície, respektíve, ja neviem, či to boli samohlásky, alebo ako prosto vytvoril tú ľavú stranu, vytvoril takýto preklad, že vlastne s tým, že akoby ten text dostáva ten štvrtý rozmer, hej, dostáva sa vonku, že to bolo aj v súlade so zámerom toho autora toho pôvodného prozaického textu. A čo urobila Jaroslava Šafranková je, že ona preložila ten prozaický text, teda tú jednu stranu a potom vlastne použila tú istú metódu. A ja si myslím, že to pre ňu teda bolo kreatívne a ona sa z toho veľmi tešila. Keď si teda hovoríme, že či tá digitálna revolúcia obmedzuje kreativitu, ja si myslím teda súkromne, že nie, pretože vlastne odstráni tú mechanickú, nudnú časť pri preklade, ak používate aj tie nástroje, alebo tak, ako sme koniec koncov včera počuli, tie veci, ktoré mechanicky treba doťukať, už nie je potrebné doťukať a je možné sa sústrediť viacej na tie kreatívne postupy. A nie len teda aj pri takých klasickejších typoch prekladu, ale naozaj tie digitálne nástroje poskytujú veľmi široké možnosti. Napríklad toto je preklad, teda intersemiotický preklad. Text, tiež je to text Petra Mačovského, ktorý má takú, je to akoby realizácia fraktálu a vlastne tým, že tú metódu človek vie odsledovať v texte, tak ju vie potom napodobniť
aj pri produkcii, napríklad tento preklad, alebo verziu, alebo ako, môžete to nazvať ako chcete, ja sa neurazím, vznikol vyhľadávanie pomocou obrázkov cez Google Search Images, teda Image Search. Ale teda tiež podľa následovaním tej metódy, samozrejme, je tam aj kreatívna vložka, teda to, ako sa tie obrázky rozmiestnia, ktorým obrázkom som začala, ktorý si vyberiem obrázok, ja som teda komunikovala aj s autorom, aj u ňoho bol ten výber aj subjektívny, teda kreatívny. Takže je to taká kombinácia. A posledná veta. Na tomto mieste by sa iste žiadala Derridovská úvaha o podstate pôvodnosti a nepôvodnosti z priestorových dôvodov, tu však len rekurzívne odkážem na moto prítomného textu. Ďakujem pekne. Že aký je rozdiel v tých dvoch zahraniciach, že ako vieme, že prvé je originál a druhé preklad, že to nemôže byť pokojne naopak. Tak pri tomto type textov vlastne veľmi dôležitú zložku zohráva aj paratext, ktorý je väčšinou autorský paratext. To znamená, aj mnoho autorov, ktorí, alebo aj autoriek, ktorí tvoria takéto diela, sú vlastne zároveň teoretici, teoretičky. Veľmi je to prepojené s akademickým prostredím a vlastne majú to skúbené a zároveň teda ten paratext, tam popis metódy je súčasťou pravidla, alebo väčšinou súčasťou. Ale trochu ma zarazil výraz nekreatívny text. Neviem to priznať, prečo nekreatívny text? Vlastne to je vymysel toho Kenneta Goldsmitha a on teda rád vymýšľa nové termíny, lebo teda, ktoré sa potom chytia a ktoré sa potom, sú potom populárne. Ale je to v podstate subverzívne, hej. Už od začiatku to uncreative, nekreatívny, je akoby viacej rovin kreativity, hej. Že niekto si povie, že však to je koláž, to je ukradnuté, to je privlastnené, to nemá žiaden autorský vklad, ale ono to má, tak ako vlastne hovoríte, že tam je ten autorský vklad. Že vlastne je to taká provokácia z jeho strany, by som povedala. Ale je to aj metodologicky, podľa mňa možno, na odlíšenie toho postupu, že vytvárame tie reťazce na novo sami, i keď samozrejme tam ten intertext v hlave má každý, hej, nejaký, ale nie je to priamo intertext, ktorý skopírujeme. Možno metodologicky mne sa to zdá byť také, že užitočné. Hej.